Hranolky sú vždy príloha. To nám mohla dať kľudne rýžu ako predjedlo. A cesnaková omáčka? Správne cesnaková, ako má byť. Takto by som si to predstavovala, keby idem do talianskej reštaurácii. Páči sa mi, že si zvolila aj živé... Prosím, bola si v talianskej reštaurácii niekedy? Áno, lebo ty si bol všade, že? Mne by sa k tomu hodilo ešte šálka mlieka. Bez servíčky. Dnes o 17.50 na Jojke.